aby sme si krásu slnečných dní užili bez mračenia, podráždených a suchých očí, nemali by sme zabúdať na hygienu zraku. Je dôležitá hlavne pre rozšírený digitálny stres. Pracujeme s elektronickými zariadeniami, pri ktorých nežmurkáme a nevieme to ani ovplyvniť, to žmurkanie. Preto nám vlastne v rôznych vekových kategóriách sa mení štruktúra slz. Na to existujú umelé slzy. Tých je na trhu veľké množstvo. Vybrať by sme si mali podľa toho, v akej zložke slzného filmu je chyba. Mení sa prostredím, ale aj vekom. Niektoré zložky slzného filmu v seniorskom veku chýbajú a je dobré ich doplňať. Umelé slzy nájdete nielen v lekárni, ale aj v optike, v ktorej vám poradia, ako si vybrať tie najvhodnejšie. My vlastne u nás máme umelé slzy na všetky zložky slz a na všetky vlastne tieto symptómy, či sú tie problémy pretrvávajúce ráno, ako sme hovorili u tých seniorov, alebo naopak u mladých ľudí sa prejavujú skôr po obede až k večeru. Umelé slzy môžete používať aj preventívne. Vyberú si aj nositelia kontaktných šošoviek. Ak túžite po módnych slnečných okuliároch s kontaktnými šošovkami, ich môžete pokojne kombinovať. Ak nie ste zástancom šošoviek, sú tu dioptrické slnečné okuliare. Vedia ich vyrobiť v akejkoľvek farbe, polarizované či nepolarizované. Konštrukciou však musia udržať sklá. Módne trendy sa menia a tento rok ním patria okuliare s veľkými logami. Prichádza doba, kedy sa proste tí výrobcovia zase chcú od iných alebo medzi sebou rozlíšiť. Ešte nám dobieha modná vlna zrkadloviek, a ešte prichádza nám proste jednoducho modná vlna zase väčších okuliarov, gulatých okuliarov. V každom prípade na trhu nájdeme množstvo modelov, ktoré kopírujú svetové trendy. Vždy by sme však mali nosiť to, čo sa hodí k našej tvári a s čím sme naozaj spokojní.